Začinajú správy po slovensky na programe Rádiotelevízie Stará Pazova pre 28. január roku 2020. Premiérka Anna Brnabičová vyhlásila dnes, že od ministrov vo vláde požiadala, aby sa nezaoberali každodennými aférami, ale že by sa sústredili na občanov a hospodárstvo. Prosíme ministrov, aby vždy a v každom momente boli dostupní patričným orgánom a aby, ak je to potrebné, poskytli informácie o aktuálnych vyšetreniach, uviedla Brnabičová odpovedajúc na otázku novinárov o továrni Krušik. Zopakovala, že je potrebné položiť bodku za týmto a venovať sa občanom a hospodárstvu. Britský veľvyslanec v Belehrade Sean McLeod a ministerka európskej integrácie Jadranka Joksimovičová dnes rokovali o aktivitách Srbska v pokračovaní európskej integrácie, výsledkoch prebiehajúcich reforiem. Témou ich rozhovorov boli tiež situácia v regióne a v Európskej únii, ako aj bilaterálne vzťahy. Na zasadnutí pracovnej skupiny pre riešenie problému zmiešaných migračných prúdov dnes ocenili, že sa aj ďalej bude pozorne sledovať situácia s migrantmi a migrančnou krízou, pretože je, ako uviedli, situácia značne zložitejšia než v období za nami. Ešte raz počiarkli, že Srbsko neustále adekvátne odpovedá na všetky výzvy migračnej krízy už 7 rokov, ale je potrebná intenzívnejšia spolupráca v rámci regiónu, aby sa problém strategicky riešil na dlhé obdobie. Z ministerstva obrany komentovali, že je nevyhnutný aj prístup k fondom pre riešenie migračnej krízy a potrebné je zabezpečiť systematické financovanie všetkých akcií súvisiacich s riešením migračnej krízy. Obec Stará Pazova zverejnila na oficiálnej stránke publikáciu pod názvom Občiansky sprievodca rozpočtom za rok 2020, v ktorej sa uvádza 17 programov v hodnote ponad 3 milióny 600 tisíc dinárov. Najviac prostriedkov je plánovaných pre program bývania, urbanizmu a priestorového plánovania okolo 740 tisíc dinárov a medzi prioritami sú aj projekty predškolskej výchovy a vzdelávania, komunálnych činností, organizácie dopravy a dopravnej infraštruktúry, sociálnej a detskej ochrany a ochrany životného prostredia. Súbeh pre prijímanie žiakov do vojenských škôl bude otvorený 1. februára a potrvá do 15. marca, ohlásili z ministerstva obrany. Do vojenskej akadémie budú prijatí 177 kadeči na 6 štúdijných programov. Zdravotnícka fakulta Vojensko-medicínskej akadémie zapíše 25 kadetov na štúdia medicíny. Vo vojenskom gymnáziu je 105 miest a v strednej odbornej škole 50. S cieľom promovania vojenského povolania dnes bola v Starej Pazove promocia vojenských škôl, keď predstavili súbeh pre následovný školský rok. V miestnostiach školy Hrdinu Janka Čmelíka zajtra so začiatkom o 18. hodine bude promocia knihy Jána Horváta 245 rokov slovenskej základnej školy v Starej Pazove 1770-2015. Okrem autora, ktorý sa zaoberá skúmaním dejín tohto prostredia, o publikácii bude hovoriť aj recenzent Jaroslav Miklovic, profesor dejín. Publikácia bola pripravená pred 5 rokmi a tlačou vyšla pri príležitosti oslav 250 rokov osídlenia Starej Pazovy Slovákmi. Vydanie knihy finančne podporili Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, Pokrajinský sekretariát pre kultúru a obec Stará Pazova. Pokračovanie sezóny kultúrnych udalostí, aktérov, programov a všetkých užívateľov divadelnej sály v Starej Pazove očakávajú krajšie, čisté a vylíčené zvliekárne. Stredisko pre kultúru Stará Pazova, ktoré má na starosti údržbu tohto objektu, využilo pre uvedené práce túto zimnú prestávku. Ročným programom práce pre údržbu a opravu objektov plánované je 400 tisíc dinárov. Okrem toho, na tomto objekte je položený aj videodozor s ohľadom na to, že boli časté poškodzovania budovy, ale v decembri aj fyzický útok na pokladníka. Najlepší srbský tenista Novak Djokovic postúpil do semifinále 1. grandslamového turnaja sezóny Australian Open, keďže dnes počas predpoludnia podľa stredoeurópskeho času vo štvrťfinále výsledkom 3-0 na sety prekonal Kanaďana Miloša Rauniča.
Meteorológovia hlásia, že sa zajtra počas predpoludnia čiastočne vyjasní, aj keď sa počas dňa môže vyskytnúť aj slabý dážď, zvlášť na severe Vojvodiny. Fúkať bude slabý západný a južný vietor. Minimálna teplota bude v rozpečí 0 až 3 stupne, kým maximálna denná v našej pokrajine zajtra dosiahne 8 stupňov Celzia. Vo štvrtok bude sucho a trochu chladnejšie so slnečnými obdobiami. A vy ste sledovali správy. Ďakujem vám za pozornosť a želáme záverom pekný zvyšok tohto dňa.